Od all-time highs akcií Tesly prešiel jeden koniec svetla. Marec. Lockdown továrne v Šanghaji, lebo pliaga a koniec svetla. Bezprecedentná expanzia peňazí v obehu, pretože sa starý ujo neprestal hrať s pákou úrokových sadzieb. Sťahovanie peňazí z obehu. Fuck the economy. Vojny. Február. Vojna a koniec sveta. Krachy bank. Inými slovami 2,5 roka. V tom bode mala Tesla 2 továrne na vozidla. Nie 4. To nepočítame latrop, litium a pár ďalších vecí vo výstavbe. Nerobila obrad 100, ale 50 miliárd. FSD používalo len 60 000 ľudí a dokopy ešte určite nenajazdilo 1 miliardu míľ. Doručila 4 MWh energie u ložiska za celý rok, nie za jeden kvartál. Elonova kúpa Twitteru v 2022 ešte značke Tesla nestihla spôsobiť toľko škody, že sa Model Y stal najpredávanejším autom v slnečnej sústave. Skús plakať silnejšie. Cybertruck sa ešte nezačal dodávať zákazníkom. Neukázala plány masovej výroby ďalšej generácie vozidiel. Rovnako ako ani prvú, druhú alebo tretiu verziu robota. Tempo progresu väčšiny opísaných vecí odpaluje mozog. No trh? OK. Tesla sa ešte postará o tektonické zlomy. Zatiaľ, čo zemiaky dodnes nosia rúško, keď sú sami v aute, sústredia sa na včerajšie marže, keď ráno pijú kakao. Tento rok do flotily prihodí ďalšie 2 milióny trojských koní. Takže, ak si svoje semeníky nestratil niekde pri nehode na člne, nemáš žiadne väčšie poškodenie hore na poschodí, nie si ten typ, ktorý sa bojí búrky a nezastávaš názor, že by ti vláda mala byť povinná poskytnúť ešte aj partnerku, tak krátkozrakosť trhu je tvoj najlepší kamarát.